takže Bardejov mesto UNESCO. Tento prihlásil kvôli tomu, že Bardejov je už od roku 2000 zapísané na liste svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Predchádzalo tomu ešte zo pár ocenení skorších. V podstate ten zápis nás len nakopol a podporil v našom úsilí, čo sa týka rekonštruovania, zveľaďovania mesta, historických častí, ale aj zachovávania kultúrnych hodnot. Na Dni Pentapolitány sme priviezli dnešný program, ktorý predstavuje pestrú paletu kultúrnych, dá sa povedať, zoskupení. Či už to je folklórny súbor Tárnka, ktorý sa práve prezentuje a prezentuje región Horného Šariša, alebo aj dievčatá z tanečnej skupiny Fety, ktoré sa predviedli úplne na úvod, a podvečer to uzavrieme skupinou Yellow, čo sú 4 mladí muzikanti, ktorí vystupujú a spievajú pesničky v rockovom popovom štýle.